Je potrebný osobitný bicykel, nejaký pripravený, alebo také niečo, aby sa mohlo tak jazdiť? Viacej, viaci viac, čo jednoduchejší bicykel. Obyčej, znamená ten standardný. Starodávny? Viacej tak, áno, áno, tak, tie starodávne bicykle, ktoré majú trocha väčšie kolesa, aj napríklad len si narihtujem, koľko by bolo koľko, že by kormon bol, že by nebolo veľmi ďaleko od patiku, hlavne patiky, možno aj cipela, ale hlavne patika, keď vozím, tak aby nebolo veľmi ďaleko, čo ľahšie dosiahnem, potom ľahko aj naopak, aj bez rukov, aj skrúta, len vrejím potrebuje sa viacej slobodného miesta, aby sa tak jazdilo. A, áno, aj koncentrácia, čo, čo previš, ale aj, aj potom izdrživoš, kondícia normálne, ako každom sporte, to, to, je potrebné. Takže to... Zvla. Ako si ti održiaval tú kondíciu? Si mal nejaké osobitné cvičby? Aj naopak, tieto to dobre plúvanie, da je to viac, veľmi je zdravé aj plúvanie, tak tiež aj utekanie, znamená, tu máme, dosť je do, do, do odhovarajúce na hrysku okolo hryska, tak hodí nami napríklad aj supermaratón, ale to bolo, to sa so načím prichystať. Som aj po veľkých horúčostiach, ale e, veľa tečnosti aj soli, tak potom e, potrebujem si, tak popil som si po niekedy slanú vodu, trocha nie veľmi, aj že to, aj kyslá voda mi, čo ja viem, aj kyslá voda, trocha minerálna, nie veľmi gaz, gaziraná, tak Mm -hmm. Teraz sa možno chystáš na nejakú súťaž, alebo by si chcel možno ešte nejaký rekord mať. Pá príklad, tento, môj, Čo mám rekord, to som už vyjadral sám svoj obor, ale neoficiálne. Takto sám za seba, pre, takto pre seba, keď som vozil. Ale e, Nintokyny so predstavníčkou u nás. to mm -hmm. je problém, že nemôže sa rekord obrátiť. Mal som aj obavy, že voľak je takto k svoje doma. Aj, aj chcel som aj učiť viac napríklad, ale... Učiť tak, jazyky, alebo... Tak, jazyky, áno. Kde uplatňuješ tieto jazyky? Po tak, ešte som aj, aj tak privátno prevádzať do zahraničia napríklad, ale... Alebo e, tak, vrajme, aj turizme trocha aj voľaké reklamy, aj potom to, čo som vravil, isto bicyklizme, lebo to je prakticky bol, napríklad jazyk bicyklizma je francúzsky, dobre, to je aj anglický dosť, lebo sedište je v Lozane, švajciarsku, kde sa hovorí francúzsky, tak potom napríklad oni pošli na francúzskom alebo anglickom, fakt sa s komesarom alebo s kým hovorím, šéfom reprezentácie s ním na jeho jazyku, aj každému je ľahšie na jeho jazyku. ba jazyku, kiedy jak volam na przykład taliana na talijskim, Niemca na niemieckim, Anglię na angielsko, na ruskom volam, i wszyscy na swoim języku, ale poszedł fakt potem oficjalnie znamy na na francuskim, ale angielskim. Uh -huh. także to to było tak zauймаwe. zaujímavé to isto, jednu trku som aj išiel skoro s nimi okolo, tak bolo to 1300 aj voľačo zaujímavé, tam som vozil aj naopak bicyklu isto pred cieľa, znamená som zicházal, ako čo títo išli trkači, nie, ako bolo okolo 13, ja myslím, že reprezentáciu tedy, alebo 13 aj či ešte pomôcť, nie je bitné, ale bolo dosť e, aj našich, aj straných reprezentácií, ale lebo bola aj Srbia, aj Čierna hora, a potom boli aj ostatné ešte Teraz učíš možno ešte nejaký jazyk? Pá, teraz eh, troška čo, čo som... Tre, ne. te, nemal som času, nemal mm. som času. Chcel by učiť, ale knižke som si... Za, ne, nabavil som si knihy, ale eh, potrebuje sa všetkému času. Teraz tr, troška by aj záhradu chcel, lebo aj to som mal eh, záľubu do toho. Eh, o, tieto kvety, to som pestoval rokami. Veľmi to, mi je Z katero je svetilnik? Veliko, veliko. Imel so tudi tulipani, aj narcisoidni, e, rúže, šakovnik, e, neksike, kadifice, veliko, veliko teh. Zdravka pomeni, slovom človek, ki miluje naravo. Áno, tak príroda je veľmi krásna. aj bicyklizm je napríklad to už rekreatívne pre seba. Napríklad aj druhým s kamarátmi sme viac raz tak, ale to tak nie baš toľko, je ja, veľmi dlhé relácie, lebo sme to aj tak sa pozhovorili, ale napríklad 50-60 km dziennie s e, kamaráty do Brehova, alebo tak, to, to bolo zaujímavé, alebo do Belehradu, tu niekde okolí, Tak to było, wranin bardzo zagnaj widzimy przyrodę, nie, nie czekamy autobus nie czekamy vlak, pojedziemy kiedy chcemy, zatrzymywa się gdzie chcemy, wracamy się i to znamy. Nam tak nie czas, ale mało szczęście, że są nie namokol. za te Voilà cos to dwa było to Aj ešte, no, ale, ale to som tri, kde, dvakrát tam no, ešte raz ma zadržiavali, nie hostom, ale chcel som, no to už bolo susedno mesto, tak na, na ma nezachytil nikdy dažd. Znamená, že si potom aj po svete dosť cestoval, tak? Pa som, keď bolo ľahšie. bolo ľakšie, bolo, kedy netrebali sme vízi. Sadneš Na bicikla idemo, <laughs> tako Aj Tako je, i sam našao bic... Potom mi dali bicikl. Vozio sam u Bratislavu po tom velodrome, je to velodrom, i tamo sam probao tu u športovu biciklu, jer je normalno lakši tato običaj na bicikl, tako to. Že, že napriklad, ali bilo je velmi lakše, nije mislilo se čekati. Mislim, to je im vjerojatno poznato. Ani viza, ani sanjica do vlaku, ali ako goduš. Už... autobus. A ide a, sa. A áno, víza, a nebolo to tedy ani tak drahé, to bolo, aj pláce boli inak. Dobre, to, je, to je teraz druhá téma. Tak. No tak ja na záver pozdravujem všetkých našich divákov, vyzývam ich, aby aj oni, bicyklovali, aby žili zdravý život v prírode tejto krásnej, ktorú nám pomaly už prináša aj mesiac maj, najkrajší mesiac v roku. A nezabudnite učiť sa aj jazyky, je to veľmi dôležité. Slovensky dovidenia, srbsky dovidenia, rusky dosvidenia, slovenacky nasvidenie, nemecky auf Wiedersehen, anglicky goodbye, francuski au revoir, hiszpański e, hasta la vista, e, italienski arrivederci, e, e, le, hebrajski lehitraot, e, chiński zajdźien, 29. apríl je Medzinárodný deň tanca a 25. apríla v našom meste sa uskutočnila obecná prehliadka hudobno-tanečného umenia detí. Hovorí sa, že šťastný to národ, ktorý svojim deťom vštepí lásku k svojim koreňom. Tradíciám. Staré mami a mami sú šťastné, keď si vnúčata alebo deti vyobliekajú do kroja. Dnes je síce oveľa menej našich mám či babičiek, ktoré sú v bežnom živote vyobliekané v kroji, no vo výnimočných prípadoch dajú si na tom záležať a vyobliekajú sa. Jednu takú našu spoluobčanku sme aj navštívili. Tetána Havranová dočkala nás obliekaná v staropazovskom kroji. Prečo sa dnes rada obliekate do slovenského pazovského kroja? Preto, lebo som nemohla od malička mať kroj krásny. Mama tri súkničky knižky nám dala, aj sme nemohli si sme boli. A e potom som sa vydala do veľkej chudobe, ešte tam bolo ešte horšie ale strašne som volela sukne. A tieto moje priateľky boli veľmi hrdí všetci. A jak te sonuçta koma ją najgorsza są była. E teraz a to rada mam, kiedy słyszeli to, żeniże spazowa. že jak ten tie sukne, tak mi chcú nosiť veľa a ja toho nechcem, už mám pre vena. a teraz ho viac nechcem, to na čo sa mi tie sukne. A rado nosím aj do kostola, aj keď na svadbe, ak po mne volá, kde rado budem nosiť, že kodak bom môcť, ja bom sa obliekať, že by som bola veľmi pekná. To ma veľmi češi a aj sa radujem tomu. Lebo čak u Havranoj sme nemali nič, tuto mama moja na nosadskom drume nič nemohla, tri sirotky mala nás nemohla nám kúpiť. A teraz máme naozaj, teraz háču na jamy, aj vod, nosia mi týma vreciami. Ja hovorím, že nie moje, nenoste mi viac, ja mám dosť. A ja šaren vo nič nechcem. Moje ani nosom, a na moja bola folklore. A ja som tie všetky sukne popredala, rozavo aj tako. A mne pripada len drapovo, svetlo, džandarplavo, lilavo. A tak som takýma, viete, že by som bola, myslím, tak, čo mi pripada. Už ste spomenuli, že sa obliekate do kostola, na svadby. Je teda dosť príležitosti, aby ste sa vyobliekali do sukňov. A takto na každý deň? A na každý deň baš všetky, všetci mi vrali, lebo mám naozaj veľa. Aj tam šifonéry máme ešte plán, ale Neviem, možno sa aj preobliečím do sukňu aj trocha, sukňach, že by som chodila. Všetké ženy vravia tu isto okolo aj. Keď idem, Anka, čo sa nepreobliečíš, čo nechceš byť? Pa, reku, pomýšť, vidieť, neviem. Keď chodím aj do robote, viete, ešte myslím taj robiť. A sukňach nemôžem tajť. A keď tajem sukňach, tak ma potom tam Belehrad, Anka, a ja by nerad už tevko do Belehradu. Som veľmo veľa chodím do Belehradu. A teraz už nemôžem ja tevko boli maj koleno aj tak už viete. To som aj staršia, mám už blízo 70 i pak 67 rokov i pak je to dosť už. A reko by som mohla teraz už troška smaniť so všetkým. Teda roboty menej a možno viacej užiť si toho pekného. Voľa kedy spomínate, že ste boli v kroji. Ako to bolo voľa kedy terejší kroj a voľa kedejší sa ja, moja mama nám šila také podričkavé e, ketenke, aj keď bolo sviatok, keď mi ušila ketenku za no, kračum, alebo aj tak sme boli radosne. A keď nás išla kúpať, nemala do čo, zakrčila nás a tak, keď nás okúpala, oprala. Nás. A bolo to tak viete, nie tak ako teraz, čo je pekne. Keď som tam išla aj k tak som novosadským drumom a nikto ma ani nedočkal, ani ma nie. Moja mama prišla, v obicavej voľakej sukni, ketenky mi dala. Ako ste vy boli obliečená v konfirmácii? Akej, akej sukni? Bobicavo som mala voľakú bobicavu vo oplecku, bobicavu ketenku. E, túto ketenku bola štikovaná a táto bobicavu obliecku aj to. Aj tak ma moja mama poslala. Ručnými zaviazalo. Tako mohla, tak nás poslala. Sama som odišla da koferovať. A teraz sa raduje moje vnúčata. Všetci boli, aj krstila som, aj všetko. Veľmi som rado toho robila, lebo som sa radovala, keď som ja nemala, nemohli. Epa, barnak bude aj teraz aj moje dječerka, aj vnúčata. Potom, keď ste sa vydali, vlastne kedy ste sa obliekli, preobliekli do toho občianského kroja? Ja aj v 70. roku, keď som narodila môjho syna. Potom môj manžel, išli sme do Pelehradu, máme Martin, mužovú sestru. Belehradu, a tam, vtedy sa to vysmievalo Zuzka, Zuzka. Aj som v gradskom zelenile robila. A oni Zuzka, pa Zuzka. Epa, potom môj manžel sa nahneval. A vraj, v 70. roku, to bolo už 40 rokov, prešlo ako ma prevzliekol, Tie sukňe som nemala, čo som mala, to bolo veľmi riedko. A potom som ja teraz, vidíte, to, to mi je veľmi žiadosť, len keď zomriem, tak ma oblieču takto do sukňov. Aj tam som myslela ja pripremať s pomocou. Už ste spomenuli, že ste tú lásku kroju vštepili aj svojim deťom, možno svojim aj. vnúčatám. E, Marina Vršková, moja vnúčka bola, folklore tancovávala, moja Ana isto tancovávala, ale potom panovala troška za mamou, i dostala pritisak, voľa to detský to to Aj potom som jej nechcela viac, že by chodila na folkor, ale veľmi little som. Aj a little som of som, little bit of a little bit of a little bit tam všetko aj bit of a všetko som of som som videla, že ona baš banuje za mamou, veľmi, potom a little bit som a nechcela viac of a ja takto a ja takto. a bol malý, počul, mal harmonike, počul od harmoniku od, od, 7 rokov. A potom 6 rokov za, zakončil mi krásne harmonikov. harmonikou. E teraz má tieto skúšky, ktorý je automechaničár. A potom čo ešte? On tady aj robiť krojačky. A vraj, ja títo še sa mi smejú. No a na vraj, odkud... Pa, nezavršil to, ale on tady, že pa si našiel robotu, to aj krojačku, re.